V školskej jedálni pri základnej škole v Trenčianskych Tepliciach sa stravuje väčšina žiakov školy, ale na obedy tu chodia aj iní stravníci. Poviete nám niečo o našej školskej jedálni? V našej školskej jedálni stravujeme deti 1. a 2. stupňa základnej školy, študentov súkromného športového gymnázia, zamestnancov škôl a cudzích stravníkov, iných stravníkov, dôchodcov z Trenčianskych Teplíc. Deti sa stravujú priamo v školskej jedálni, dôchodcovia si odoberajú stravu v obedároch oddelene od detí vchodom školskej jedálne. Pri príprave stravy sa používajú zásadne čerstvé a kvalitné potraviny, mäso, zelenina, mlieko a mliečne výrobky. Varí sa podľa materiálno-spotrebných noriem a technologických postupov pri príprave stravy schválených Ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Pri zostavovaní jedálneho lístka postupujeme podľa schválených zásad pre zostavovanie jedálneho lístka, pričom je dodržaný pitný režim a dbá sa na vyváženú biologickú a energetickú hodnotu stravy. Skladbu jedálneho lístka môžete sledovať aj na webovej stránke školy. Denne je sledovaný finančný limit. Pokiaľ je to možné a finančný limit povoluje, deťom dávame i viackrát v týždni ovocie. Strava je prispôsobená detskému organizmu, čiže nedráždivá, nekorenená, nie presolená. Vylučujú sa tzv. Rizikové potraviny, nepoužívame z distribučnej siete mleté mäsá, nedostatočne tepelne spracované mäsá, aspik, rôsol, majonézy, údeniny a obmedzujú sa vypražané jedlá, ktoré sú pre detský organizmus ťažko stráviteľné. Pre deti je veľmi dôležité aj pitie mlieka. Pijú aj naše deti mlieko a aké mlieko pijú? Pre deti je veľmi dôležitý vápnik pre zdravý vývoj detského organizmu. Je dôležité piť mlieko, obsahuje veľa vápnika. Zapojení sme v programe Školské mlieko. Tatranská mliekáreň na základe nariadenia vlády číslo 339 z roku 2008 a iných všeobecne záväzných právnych predpisov na podporu spotreby mlieka a mliečnych výrobkov pre deti v materských školách a pre žiakov na základných školách poskytuje horské mlieko 3,5% pre deti, ktoré finančne dotuje Európska únia. Podmienkou je, aby sa deťom podávalo len na priamu konzumáciu. Na pitie nemôže sa využívať pri varení. Školské mlieko sa podáva len deťom, dospelým osobám nie. Postupujeme podľa predpisov stanovených nariadením vlády číslo 342 z roku 2009. Dnes majú deti mlieko prifarbené grankom. Môžeme mlieko dofarbovať kakaom a rôznymi mliečnymi nápojmi. Čaká školskú jedáleň aj nejaká zmena ohľadom stravovania detí v budúcnosti? Pripravujeme program Školské ovocie. Máme v pláne spustiť ho od 1.4.2010. Vzhľadom na program podpory spotreby ovocia a zeleniny pre deti a žiakov v školách v zmysle platnej legislatívy uzatvorili zmluvné strany Fruktop SRO Ostratice a základná škola Trenčianske Teplice kúpnu zmluvu o dodávke čerstvého ovocia, tzv. Školského ovocia, ktoré je finančne dotované Európskou úniou. Poskytovaním čerstvého ovocia deťom a mládeži chce odbytové družstvo SK Fruit podporovať zdravý životný štýl mladých ľudí a zvyšovať u nich konzumáciu ovocia ako podstatného zdroja príjmu vitamínov dôležitých pre zdravý vývoj ľudského organizmu. Na základe tejto zmluvy bude dodávateľ zabezpečovať pre našu školu v rámci programu Školské ovocie dodávku jablk, sezónneho ovocia a 100% jablkovej šťavy, ktoré budú určené na priamy konzum deťom a žiakom. Dodávateľ zabezpečí dodávky pravidelne počas školského vyučovania minimálne jedenkrát týždenne. Ovocie sa bude dodávať za dodržania podmienok podľa nariadenia číslo 288 z roku 2009. Ovocie, zelenina alebo výrobky z nich, na ktoré sa vzťahuje pomoc z Európskej únie, budú určené len na spotrebu žiakov v našej škole. Bude zabezpečené, že ovocie bude spĺňať predpísané požiadavky na kvalitu.
O školskej jedálni pri základnej škole v Trenčianskych Tepliciach sa dozviete viac na webovej stránke školy www.ttzs.sk.